Potom, ako si zakúpite plienky, tak si vyčlente samostatnú nádobu s vekom, kde budete dávať použité plienky. Pocikané plienky môžete dať rovno do vedra, ak je v nich booster, vždy ho vyberte. Ak je plienka pokakaná, tak stačí, keď vysypete tuhú časť do toalety, to, čo teda pôjde. Ak je na nej separačný obrúsok, tak ten odstraňte do komunálneho odpadu. 2 až 3 krát za týždeň úplne stačí plienky prať, v tom vedre ich netreba predmáčať. Takže naplníte bubon práčky, tak na 3/4, nie je možno úplne doplná, aby sa dobre preprali. Dáte dlhší program na 60 stupňov. Ak sú plienky znečistené viac ako obvykle, tak môžete raz za čas plienky oprať na 90 stupňov. Vnútornú plienku perieme samozrejme po každom použití v práčke. Púlnohavičky sú šité z materiálov, ktoré veľmi rýchlo uschnú. Čiže ak medzi prebaleniami sú púlky len trošku vlhké, stačí ich iba prevetrať, presušiť. Prípadne ich môžete len opláchnuť pod vodou s troškou prášku a nechať vyvesiť voľne. Nemusí sa prať v práčke za každým použitím. Preto odporúčame aj vždy viacej vnútorných plienok ako vonkajších. Čo sa týka prášku, stačí vám bežný prášok na detské oblečenie, nikdy však nepoužívajte Avivaš. Prípadné škvrny, ktoré vám ostanú po praní, veľmi pekne vyčistí, vybieli slniečko, čiže môžete ich dať sušiť na priame slnko. Prípadne môžete zvoliť voľne dostupné produkty na pranie, na zbavovanie škvrn, nech však neobsahujú chlór. Prípadne môžete urobiť aj roztok vody s octom, 100 ml octu na 1 liter vody, ktoré priamo vylejete do bubna práčky a aj toto vám veľmi pekne vie vybieliť plienky a zároveň aj vyčistiť práčku. Ani vnútornú vkladačku, ani vrchné púlky nikdy nežehnime. Púlky by to zničilo a vkladačky to nepotrebujú. Vkladačky aj púlky môžete sušiť v sušičke. Ja sama suším v sušičke vnútorné plienky. Púlnohavičky suším na voľno aj kvôli tomu, aby sa predĺžila životnosť membrány. Plienky teda perieme 2 až 3 krát do týždňa, úplne to stačí. A takýmto spôsobom, keď sa budete dobre o ne starať, vám vydržia nielen na jedno dieťatko, ale môžete si ich následne odložiť pre druhé, tretie dieťatko. Nový štandard bude bavovaný. Lidka, šuhu!